Dobrý deň, moje meno je Denisa Sedliaková, som realitná maklérka a ponúkam vám na predaj trojizbový byt v obci Drienovo. Obec Drienovo je vzdialená približne 20 minút cesty autom od okresného mesta Krupina. A pre koho je táto ponuka určená? Ak máte radi ticho, pokoj, krásne výhľady a chcete trošku vypnúť z toho svojho každodenného života, škôlky, školy, práca, varenie a všetky tieto veci, tak toto môže byť práve miesto pre vás, kde si poviete niekoľkokrát do roka, idem, oddychniť si, načerpám. Tak ak áno, ak vás to zaujalo, tak príďte sa prosím vás pozrieť do Drienova. Nech sa páči a ukážem vám aj ten byt. Trojizbový byt je v pôvodnom stave, skladá sa z chodby, detskej izby, samostatnej kúpeľne, samostatného WC, spálne, kuchyne a obývačky s krkom. K bytu prislúcha samozrejme aj balkón. Byt je v pôvodnom stave a môže vyzerať aj takto. Okolie bytového domu je veľmi pekné. Nachádza sa tu napríklad rybník, kde môžete loviť ryby, alebo je tu napríklad aj turistická ubytovňa, tzv. Tábor, kde sa pravidelne konajú rôzne akcie, napríklad aj Drienovská heligonka. Ak máte radi ticho, pokoj, krásnu prírodu a chcete trošku vypnúť z toho bežného stereotypu škola, škôlka, práca, obchody, tak táto ponuka môže byť práve pre vás. Ak vás zaujala, tak ma neváhajte prosím kontaktovať, budem sa tešiť a byt vám rada ukážem. Ďakujem.